s ľuďmi, ktorí proste len skúšajú, nemajú na to ani peniaze, tak radšej. My to väčšinou vždy... Troch súrodencov, na mňa, na neho aj na sestru. Na troch, ako máme akože dožiť. Ale však máme pred mesiacom umrela. To sme traja ako jednotretinový vlastníci. A tí ľudia, že sa si to poriešiť, tak... Áno. Ľahko to musí ísť. Lebo za chvíľu som príde ďalší ľudia. Áno. Už. Potom nie je problém to vypratať. Ale Nie, to bolo, no, akurát usiť, ako to že to nie je problém potom riešiť. Ale vy traja ste dohodnutí ako súrodenci? No áno, na tretinu sa ako rozdelíme všetci traja. Jasné, jasné. A tam väčšinou ešte hovorí tapeta na plafóne, to čiže to je na komplet dole, stielky, kuchyňa, rozhodne, či treba robiť týchto. To je tak, že o tom sa stane. Ja som dneska nič nerobil, lebo tu boli traja, štyria a páty mi volali. To len realiťaci? Áno, tu mňa tu hľadí vzadu, alebo ja ani sám. Akorát ja nemám, len tak si idem odmerať a mám vysoký. A čím som mal koľko? 154 na 101. No to človek má nejak taký všelijaký plán. To je nízky tlak asi, vysoký tlak asi keď... A ja mávam nízky. To ti je zlé, to sa... A potom zistili, že mám bože. Zápalmozgový blán? Nie, zápalmozgový blán, zápalmozgový blán. Toto je, môže byť zápalmozgový blán z toho, alebo 12-torníkový vred, to som zápal žalúdka, to všetko mi pozisťovali, vylečili a stále mi nebolo dobre. A potom henta mi zistila, že ešte dala skúšovať.